Ahojte, dnes mi prišla objednávka z Temu a rada by som sa s vami podelila o veci, ktoré som si objednala, ktoré mi prišli. Takže tu mám balíček, ja už som si ho pripravila, rozstrihla a budeme prechádzať jedno po druhom, čo mi prišlo. Ja si to povyberám. Takže prvé, čím by som začala, je taká zaujímavá vecička, možno to niektorí poznáte, ale ja to vidím prvýkrát. A sú to vlastne mriežky pod kvety. Je to mriežka, ktorá sa vloží do misky pod kvetináč. A vlastne ten kvetináč tým pádom, ak je tam trošku vody, neleží priamo v tej vode, ale stojí na tej mriežke a tým pádom tá mriežka oddeluje ten kvetináč od tej vody, ktorá je v miske. Nie od celej, je to také tenučké. Neviem, akú to bude mať funkciu, vyskúšame, uvidíme, ale prišlo mi to ako dobrý nápad, lebo niekedy mám pocit, že moje kvety príliš dlho stoja v tej vode a potom im odhnívajú korienky. Tak skúsime, uvidíme. V balení ich je 8. 8 ich je v balení. Takto to prišlo v jednom sáčku. Ďalšia vec, ktorá mi prišla, rozbalíme. Sama som zvedavá. Neviem presne, čo ma čaká, čo to bude. Toto rozbalovanie, kým sa človek k tomu dostane. Aha, už viem. Sú to 3 teplomery a vlhkomery. Objednala som to, aby sme mali vonku prehľad o teplote. Jedno pôjde dozadu na terasu, jedno pôjde na garáž a jedno niekomu možno darujem. Hore je teplomer a dole je vlhkomer. Dá sa to zavesiť takto na klinček, taký klasický, tradičný. V balení boli 3 kusy. Losujeme ďalej. Takýto malý balíček. Neviem. Toto sú magnety s obojstrannou lepiacou páskou a tam na obrázku bolo zobrazené, že si ho môžete nalepiť na stenu alebo na bok skrinky a prípadne na magnet tam niečo uchytiť, ovládač od svetla, termostat, niečo také, takže to sú magnety a v balení ich je 6. Je tam zabalená priamo aj obojstranná lepiaca páska v tom balení k tomu magnetu. Ďalší balíček otvoríme. Mám rada toto rozbalovanie, lebo keď si niečo objednám, ja potom medzi časom aj zabudnem, čo tam bolo. A potom je to také prekvapenie aj pre mňa opäť. Tak, toto je krém
z výťažku zo slimákov. Som na ňo zvedavá. Kozmetiku som veľmi ešte neobjednávala, takže som zvedavá, aké to bude a som si povedala, že vyskúšam. Uvidíme. Verím, že musím to rozbaliť. Je to pekne zabalené, má to takú peknú krabičku. Bolo to ešte v igelite. Pekné balenie. Aha, má to takú pumpičku. Asi takým pumpovaním sa to dávkuje, ale ide to aj odšrobovať. Má to takú príjemnú gelovú konzistenciu. Podľa mňa mi to bude príjemné v lete. A je to asi bez parfémácie, lebo to nemá žiadnu vôňu, absolútne. Ale je to príjemné. Je to príjemné na ruku. Tuto nemám natretú, a tuto mám, tak mi to tak príjemne zláčnilo. Vyskúšame. Ja nemám problematickú pleť, takže sa nebojím vyskúšať niečo také. Takže takto to vyzerá. Je tam kompletný popis. Je síce v angličtine, ale teda je tam všetko napísané. Ideme ďalej. Aha. Keďže prichádza jar a čaká nás sadenie rastlín a zeleniny a tak do záhrady, tak som objednala takúto pomôcku na robenie jamôk, do ktorých pôjdu vlastne semiačka pri sadení. Tak to drží, zapichne sa do zeme, urobia sa jamky pomocou týchto zubov. Sú také kuželovité a vlastne dajú sa semiačka a tak sa zasadí. Uvidíme. Vyzerá to zaujímavo, možno to bude aj praktické. Dobre sa to drží. Takže ďalšia vecička. K záhradkačeniu alebo pestovaniu zeleniny som objednala ešte kvetináče. Plastové, malé, na priesady. Ale úprimne nečakala som, že budú až také maličké. Takže takéto malinkaté. Majú dierky na spodu, ale myslím si, že sa využijú na také nejaké malé priesady. Určite. Ale je to také malinké štuplatko. Zo spodu dierky. A tých kvetináčikov je spolu 2, 4, 6, 8, 10, 30 takto v balení. Určite do toho posadíme nejaké priesady. Teraz vo februári. Takže využijeme to. Len ma prekvapila tá veľkosť, že sú také viac maličké ako... Ale milé. A ešte tu máme jednu vecičku spojenú so sadením. Keďže niektoré rastlinky majú semiačka, ktoré sa
zle chytajú a dávkujú, tak som skúsila objednať takéto dávkovacie pero na semiačka. Vlastne do toho sa nasypú, ako? Aha, dobre, špička sa dá otvoriť, takže takto. Sem sa nasypú semiačka, zatvorím a takýmto spôsobom by sa malo dávkovať po jednom semiačku do každej jamky. Na jednej strane to má taký výrez, neviem, či to je vidno, a tam asi zapadnú tie semiačka a keď sa stlačí, tak sa šmykne dole do jamky. Uvidíme. Ďalšia vecička vyzerá takto. Vysvetlím a poviem, čo to je. Len toto otvorím. Takáto malá modrá skúmavka. A objednala som si ihly na ručné šitie. Niekedy, keď potrebujem niečo zašiť, vždy sa mi nejaká ihla stratí a už som dlho ihly nekupovala, takže už ich nemám dostatok a vždy hľadám nejakú, tak som si kúpila takú sadu ihiel, kde sú väčšie, menšie a najmenšie. Niekoľko veľkostí je tam. Skúsim to takto, či to bude vidno. Väčšie, menšie. Očko na ihle je dostatočne veľké, takže sa bude aj dobre navliekať. Taká sada ihiel, ktorá mi už chýbala. To boli vecičky z tému také praktické. Praktickejšie. A teraz, ešte tu mám druhú sadu ihiel. Skúsim to odvaliť. To som ani nevedela, že som objednala 2 sady. Ale nevadí. To sa nestratí, nepokazí. Dobre, takže takto v takomto balení, ako pohľadnica. Otvorím. Pripomína mi to také retro balenie ihiel. Kedysi boli tak balené, že boli na takej záložke v takej karte. Takže tu mám opäť ihly, tiež sú tam rôzne veľkosti. Aj také úplne veľké ihly tuto. A potom aj také klasické menšie na bežné zašívanie. Tak toto zatvorím. Takže teraz budem mať ihiel dostatok. Ceny. Ak by ste chceli vedieť ceny, ja si ich nepamätám, tak to by som individuálne potom musela pozrieť, ale keď si dáte do vyhľadávania, viete si vyberať aj rôzne ceny. Myslím si, že sa tie ceny trošku aj líšia, takže len ukazujem, ako to vyzerá a to, čo je praktické. Ideme ďalej. Čo tu máme? Aha. Keďže ja si rada tvorím bullet journal, píšem denník a rada si tvorím diár, tak teraz už vlastne veci, ktoré tu mám, sa budú týkať tejto témy. A prišiel mi takýto malý balíček, kde sa nachádzajú nálepky rastlinky. A ja si vlastne takýmito nálepkami tvorím a ozdobujem diár alebo aj ten denník. A na tému je veľký výber a cenovo veľmi priateľné, takže
Toto je balíček nálepiek. Dám si to do väčšieho sáčku, som si z tých ihiel, aby som si to nemusela tam tlačiť do toho malého. Takže odložíme. Ideme na ďalšie. V rámci toho môjho bullet journalu a tejto mojej záľuby, deničkovania, diarovania som si objednala takéto nálepky podľa ročných období. Sama som zvedavá, ako to bude vyzerať. Ale sú veľmi pekné. Dobre vykrojené, takže sa budú dobre odliepať. A je to také, majú taký matný, jak sametový povrch. A je to veľmi pekné. Tuto mám január, tematicky podľa mesiacov. Február. No poď, ideme to oddeliť. Marec. Apríl. No. Máj. Veľmi pekné obrázky sú tam. Nápadité, nie je to fádne, je to také veselé. Teraz máme júl. Tematika júla. Tu je jún. Letné dovolenky. Oddych, leto, palmy. Všeličo tam je. Ďalší mesiac máme august. Tiež veľmi pekné. September. Október. November. A december. Vianoce, vianočná tematika. Skúsim odlepiť. Krásne sú vykrojené, takže netreba nič strihať, stačí len nalepiť. Odlepiť a nalepiť. Dobre, to je jeden balíček. A ešte tu mám tu ešte jeden. A tiež to je s tematikou po mesiacoch, ale trošku iný dizajn alebo iné obrázky. A tieto sú lesklejšie nálepky. A majú trošku iný dizajn pre porovnanie. Oba sú januárové a každé iné. Takže ukážem opäť. Január. A tuto je rozhádzané. Nejde to tak pekne po mesiacoch. A tu asi ani nie sú všetky. Dobre, tak ideme máj. Aha, tu je máj a tu je jún. Takže je to tak na polovicu. Na tom jednom. Áno. Tu je vlastne január a február. Tu je máj a jún. Júl, august, september, október,
Pekné obrázky, také milé. Teraz mi prišiel do ruky marec, apríl a posledný november, december. Pekné nálepky. Už sa teším, ako budem pri tom opäť relaxovať. Dobre, ešte tu mám posledné 3 veci. Ešte zostaneme v téme. Chvíľočku. V téme denník a veci podobné. Toto bolo spolu v jednom balíčku. Je to taký malý album, ktorý má vlastne takéto obaly vo vnútri, do ktorých sa dajú vkladať. To sa dá vložiť niečo. A vlastne k tomuto obalu boli takéto maličké nálepky, ktoré sa dajú vkladať do toho obalu. A je ich dosť veľa. Ako to ukázať? Dobre, takto. Skúsime. No. To budem musieť rozstrihať, alebo... pôjde to aj oddelovať. To je už perforované, predpripravené. Dobre. Takže vidím, že sú tam rôzne malé nálepky do diára, niečo ako smajliky. Takže takéto rôzne. A vlastne to sa dá vložiť do toho malého albumu. Ja si to skúsim jedno odtrhnúť. Takto. Odtrhnem a vložím. Tak. Takže takto som jeden ten malý aršík vložila do toho malého albumu. Je to takto nácvok a vlastne keď tam povkladám všetky, dá sa to zatvoriť a potom si môžem ozdobovať diár rôzne tematicky. Takže toto poskladám. Podľa mňa každý by mal mať nejakú záľubu a ja mám okrem iných aj takúto záľubu. Okrem toho ešte, že píšem rodinnú kroniku, kde tiež asi využijem niektoré z tých nálepok, ak sa mi tam budú tematicky hodiť, ak mi tam budú pasovať, tak určite to tam vložím. No a predposledná vec, ktorá mi prišla, je takáto krabica, takéto balenie. Je to tiež vlastne z tematiky diár alebo scrapbooking alebo na túto tému. A vlastne v rámci tejto krabice je viacero vecí, takže idem ju otvoriť. Pekne rozbalím, je to pekne zafoliované. A nie je to ani nikde poškodené, že by krabica bola deformovaná, je pekne rovná. Vyzerá to ako bomboniera. Taký typ krabice. Takže rozbalíme. Tak toto vyzerá. Vysuniem. A otvorím.
dole. Fíha. Tu je taký malý zápisník. Tak toto vyzerá vo vnútri. Tu je tuším aj pinzeta na nalepovanie. Zaseknutá. Musím to uvoľniť. Áno. Ako som predpokladala, je to pinzeta. Takže je tu aj takáto pinzeta, ktorá sa používa na lepenie alebo prichytenie niečoho. Je tu sada nejakých nálepok rôznych. Je tu malý zápisníček, ktorý má kockované strany. Ale je veľmi pekný. Sa mi páči, je to také ako keby z tvrdého papiera. Ukážem bližšie. Tvrdého papiera. Má to na sebe taký obal. Vyzerá to veľmi príjemne. Aj ten papier je taký príjemný. Dobre sa na ňom bude písať. Ideme ďalej. Pinzeta je teda takáto zahnutá, aby sa dobre chytali aj malé nálepky alebo nejaké papiere. Je dostatočne pevná. Ďalej sú tam takéto bločky. Na zapisovanie, potom sú tam stredné bločky na zapisovanie, lepenie, ozdobovanie a najmenšie. Potom tu máme takéto balenie takých malých vysačiek. Tam ich je niekoľko. Sú z takého tvrdšieho papiera, niekoľko druhov. Potom sú tie nálepky, malé rôzne. Všelijaké tvary, štvorce, ovály, všelijaké tam je. Takže nálepky. Pre mňa je to taká záľuba, taký relax. Niekto pozerá televízor a ja sa zabávam s týmto. Na pozadí pustený televízor alebo hudba. Potom sú tu takéto papierové výrezy, z druhej strany sú perforované. To sú dva. Potom sú tu boxy pásky, tiež farebne zladené. Ďalej sú tu takéto papierové výrezy v tvare poštových známok. Alebo sú to tiež nálepky? Nie, je to výrez. Takto. To papierové výrezy. 4 listy. To všetko stále ešte ťahám z tej krabice. Potom sú tu takéto rôzne papiere, z ktorých sa dá vystrihovať, trhať, lepiť, ozdobovať. No je toho veľa. Ďalej sú tu takéto gulaté, okrúhle výrezy.
Potom sú tu takéto ako keby čipky, rôzne na zdobenie. Ako keby ústrižky z novín. Všelijaké papiere na pozadie s rôznym dekorom, ale stále v tom tóne vlastne celého toho balenia tej krabice. Potom sú tu zase menšie. Fíha. No a posledné sú tu ešte takéto listy rôzne. Takéto. Predpokladám, že z toho sa dá asi vyrobiť obálka, ako keby. Lebo je to vlastne tuto, kde sa to má zohnúť, tak je to naznačené. A je to tam pretlačené na ohyb. A potom ešte takéto A5-kové rozmery papiera na pozadie. Tak. V rámci tej krabice to je všetko. A poslednú vec, ktorú tu mám, je USB. Neviem, aké bude. Nemám vyskúšané, keďže by to teraz prišlo. Ale čo ma zaujalo, ja už mám nejaké USB kľúče doma, ale všetky USB kľúče, ktoré som mala doteraz doma, boli štandardne na USB 2, alebo ježiš, to novšie je 3.2, alebo nejak tak má označenie, to klasické USB pripojenie, a tento USB kľúč má už aj pripojenie USB-C. Takže zaujalo ma to, že si to môžem dať rovno priamo do telefónu, pripojiť, teda dúfam, že to tak bude fungovať, že pripojím do telefónu a priamo si budem prenášať súbory z telefónu, že nemusím to cez počítač, ale môžem, keďže to má aj toto pripojenie, ale že teda USB-C pripojím do telefónu, do tabletu a priamo môžem presúvať súbory. Neviem, či to bude fungovať, dám vedieť, keď sa to osvedčí. Ale vyzerá to dobre, neviem, akú to má pamäť, akú veľkú, to by som sa musela... Vidím, tu je napísaná 116 GB. Tak to je dobré. To je dobré. Tam sa už niečo zmestí. Áno. Dobre, vidím, 116 GB by to malo byť. Tuto je to napísané takým maličkým. Takže tomuto sa teším, vyskúšam, uvidím, dám vedieť. Pre dnešné video by to bolo všetko. Predstavila som vám moju objednávku z tému a v prípade, že vás niečo zaujalo, dajte mi vedieť. V prípade, že máte vy s niečím skúsenosti, taktiež mi dajte vedieť. Rada si všetky komentáre prečítam a budem odpovedať na všetky. Rada sa s vami opäť uvidím. Ak sa vám video páčilo, dajte mi like, dajte odoberať, aby vám neušli ďalšie videá s mojimi radami, tipmi. Rada sa s vami opäť uvidím. Ahojte!